Dobrý deň, Jurij Ivanovič Šulga, Bolotovová škola. Už viac ako 32 rokov sa venujem alternatívnej praxi onkologických ochorení. Dnes by som chcel hovoriť o súvislosti Bolotovho balzamu s ochoreniami pankreasu, s pankreatitídou. Je známe, že pankreas nemá veľmi rád kyslé potraviny. To znamená, že má rada hlad a horkosť. A voči kyslým potravinám je veľmi ostražitá. Ľudia, ktorí majú zápal pankreasu, vedia, že kyslá kapusta, kyslá úhorka môžu spôsobiť malý problém a nepríjemné pocity. Príčin pankreatitídy je veľa. Hlavnými sú nadmerná konzumácia alkoholu, fajčenie, žalúdočné ochorenia, žlčníkové kamene, polypy v žlčníku, hustá žlč a tak ďalej. Ochorenie pankreasu sa v podstate vyskytuje už na pozadí porúch iných orgánov gastrointestinálneho traktu. Povedzme, že pankreas je úzko spojený so žalúdkom. Ak bude žalúdok nedostatočne aktívny, vznikne pankreatitída. A naopak, ak bude nadmerne aktívny, bude aj pankreatitída. Je to teda citlivý orgán. Ale napriek tomu ho Bolotov balzam dokáže tiež účinne ovplyvniť. Najmä Bolotov vynašiel takýto jedinečný liek, keď sa do Bolotovho balzamu pridávajú rôzne látky. No o hlade a horkosti som už hovoril však. Poďme to rozobrať ďalej. Hlad. Prejedanie sa je jednou z príčin pankreatitídy. A Bolotov balzam aktívne napomáha rozkladu chymusu v žalúdku. Preto ak chceme pomôcť dvanástorníku, tenkému črevu a pankreasu, potom je samozrejme Bolotov balzam v počiatočnej fáze trávenia povinný. Druhou je horkosť. Horkosť môžete prijať napríklad vo forme metódy ľudového liečiteľstva, napríklad odvarov z rôznych. Problémom však je, že všetky odvary z liečivých rastlín alkalizujú organizmus. A to už predstavuje riziko vzniku rakoviny. Samozrejme, môžete oklamať prírodu, pridať do nej trochu prírodného kvasného octu. Odvar tak urobíme neutrálnym. Ale aj tak môžete v malých dávkach používať Bolotov balzam. Prečo? Pretože napríklad pri pankreatitíde alebo ochoreniach pankreasu je dávkovanie 15, 20, 25 ml veľa. Dávky by nemali byť vyššie ako 5, maximálne 10 ml. Zároveň odporúčam používať horké horčiny na výrobu Bolotovho balzamu. Napríklad je veľmi dobré pridať do Bolotovho balzamu muškátový oriešok. To znamená, že ho rozdrvíte na prášok a pridáte. Koľko? Pol šálky muškátového orieška na 3 litre balzamu. Mal by stáť 7 dní a získate skvelý nápoj, na ktorý by ste mali postupne navyknúť pankreas. Ako? Už som povedal, kvapkami, sublingválne, homeopatickými metódami. Niekoľko kvapiek bezprostredne pred jedlom. Potom dávku trochu zvýšte. Pri ochoreniach pankreasu lepšie Bolotov balzam použitý tesne pred jedlom. Nie 30 minút pred jedlom, ako je to pri rôznych ochoreniach, ale pred jedlom alebo aspoň 5 minút pred jedlom. Po prvé, pankreas ho bude ľahšie tolerovať, po druhé, bude pôsobiť a nakoniec budete mať komfort. Ak hovoríme o iných horčinkách, okrem muškátového orieška môžete použiť aj sophora japonica. Skvelá je aj na pankreas v kombinácii s Bolotovým balzamom. Môžete použiť fazuľové škrupiny. Aj to funguje skvele. Môžete použiť žltačku. Žltačka mimochodom zvyšuje glykolízu a aktivuje uvoľňovanie inzulínu. To znamená, že všetky tieto horké látky sa môžu pridať do Bolotovho balzamu v množstve, ktoré som uviedol. Nie vždy, napríklad na žltačku je to pohárik, na muškátový oriešok je to pol pohárika, na fazuľové škrupinky, na japonskú soforu je to tiež pohárik. Ale Bolotov balzam má tiež takú zaujímavú vlastnosť, zmeniť pôsobenie alkoholu. Alkohol je jednou z najdôležitejších príčin pankreatitídy. A Bolotov balzam dokáže alkohol využiť. Ako? Je to akýsi energizér. Ak si vezmete napríklad 10 ml Bolotovho balzamu a pridáte k nemu jednu čajovú lyžičku koňaku, dobrého arménskeho koňaku, získate vynikajúci energizér. Jednak bude aktívny pri trávení, pomôže pankreasu, aby sa normálne sťahoval, to znamená, že hlava pankreasu nebude krčovitá. Keď je hlava pankreasu krčovitá, táto kombinácia koňaku a balzamu je veľmi zaujímavým nápojom. Preto sa balzam môže používať aj v takýchto prípadoch, keď pankreas netoleruje kyseliny.
Ak hovoríme o bolestiach v pankrease, je to skôr hlasný orgán a ak niečo nie je v poriadku, bolesti začínajú okamžite. Existuje dobrá technika, keď muškátový oriešok rozpustený v bolotovom balzame vziať naraz nie dovnútra, ale len potrieť ľavé podbrúško. To znamená, že sa vezme vata, nalhčená, potrie sa ľavé podrebrie a nechá sa. A tak robiť 2 alebo 3 krát denne. Potom po 3 alebo 4 dňoch budete pripravení užívať balsam na zápal pankreasu. Hoci sa v medicíne verí, že pri pankreatitíde nemôže byť nič kyslé, okamžite sa objaví určitá tabuľka. Všetko je veľmi zásadité, ale to nie je celkom pravda. Aj keď samozrejme, v tomto prípade by jedlo nemalo byť pokiaľ možno presýtené kyslými produktmi. Stačí jeden balzam. Aj keď s týmto už hovorím trochu nie o balsam, môžete tiež použiť enzymy na rovnaké rastliny, ktoré ste vymenovali. Pokiaľ ide o iné stavy, ktoré súvisia s pankreatitídou, existuje dobrý postup. Zdá sa, že nemá nič spoločné s pankreasom, ale je tiež celkom účinný. Je to zvlhčovanie vermikulov bolotovovým balzamom. Práve tam, kde sa chumáč vlasov začína víriť, nakvapkajte balsam. Procedúra trvá doslova 10-15 sekúnd, stačí to. Po prvé, zlepšuje prekrvenie v elíznom kruhu, po druhé, dobre pôsobí na krče spojené s pečeňou so slinivkou. Dokonca aj na ochorenia sleziny. Takže je to dobrá procedúra. Preto je bolotov balzam univerzálnou látkou pre širokú škálu chorôb. Jediné, čo potrebujete vedieť viac o jeho používaní, je zhromaždiť tieto informácie, založiť si vlastný zápisník, aby ste si to ujasnili. A chcela som dodať, že pankreatitída nie je nebezpečná ani tak preto, že by boli problémy v samotnej pankrease, ale preto, že ľudia naďalej pijú alkohol a jedia veľa jedla. Takže pankreas nemá rád veľa jedla. Má rada delenú stravu. A v tomto smere pomôže len bolotov balzam v malých dávkach. Aké malé dávky? Dávka môže byť 1 ml, 2 až 5 ml. To stačí na stimuláciu pankreasu bez jeho utlmenia. Pre dnešok sa lúčim, dovidenia na budúce.